Socha, to povedal celé dejiny Uhorska, do podrobností. Mnohé osobné údaje, opäť celá plejada príbuzných básnikov, vzťahy k Slovensku a také záležitosti. A potom v dobrej nálade nás pozval do Au Café, vtedy ešte bolo už nie staré Au Café, sedelo sa vonku. Reštaurácia to bola starý zábavný podnik, ale vonku to bolo krásne, blízko Dunaja, propeler tam prechádzal z jednej strany na druhú. To si asi vybral, aby nemuseli sme ísť to istou cestou, naspäť sme sa previezli propelerom potom, po skončení. Ale sedeli sme tam najmenej 4 hodiny. A to bol dialog, to asi nebol úplný, ale jeho spomienky. A témy boli, aké boli? Keď sa pozrel cez Dunaj a videl dnešnú galéria, ešte dnešná taká nebola tam moderná, tam postavená budova, ale pôvodne tie vojenské kasárne, tam bola pekná budova, to bola aj vzpredu, a bol tam Berlínka. Volá sa to inak sa to volalo, ale v 30 rokoch sa to volala reštaurácia Berlínka. A to bola známa reštaurácia tým, že sa tam chodili mnohí aj z Viedne a mnohý čas on spomínal aj niektorí predstaviteľ logického Wienerkreisu. On sa s niektorými osobne poznal a Filipa Franka to spomínal a ďalších sa poznal s predstaviteľmi. Bol v Anglicku a osobne sa veľmi dobre poznal, aj si dopisoval s Ayerom. Takže to bol taký, a to bola jeho téma. My sme sa vždy čudovali po skončení štúdia, ale aj neskôr. Možno, myslím, že aj raz mu takú otázku dali, vôbec prečo odišiel od tejto tematiky, no ale to nejako nevysvetľoval veľmi, ale jednoducho, také spomienky boli. Druhá taká záležitosť, že niektorí by si mysleli, že on bol v tej svojej povahe majestátna postava. My sme ho párkrát stretli, hlavne v lete chodil tak, aj v krátkych nohaviciach išiel na nákupy, alebo keď nešiel, tak cesta jeho išla z hore od Múdromne, spod hradu na fakultu, alebo opačne do akadémie, potom prešiel na fakultu, podiskutoval a potom išiel doma. Veľmi rád bol naozaj, keď niekoho mal, ktorý si išiel a diskutoval, aby mu tá cesta prešla cez Staré mesto, alebo vybral si vždy cestu. A doslova je to tak, ako hovoril, asi aj to nám aj spomínal. Buď išiel bicyklom, a to asi nebolo až tak veľmi zaujímavé, ale vždy nezabudol povedať. A vždy som mal v batôžku nejakú knižočku z filozofie, z poézie, z novej literatúry a podobne. A to si vždy sadol a vždy si robil nejaké poznámky, keď čítal. Tak jeho obľúbené miesto asi bolo blízke okolie, ale myslím, že v každom prípade Kolíba bola nad Devínom. Kobila bola jedno z takých miest, kde asi často chodil, pretože u nás sa stále na katedre tradícia, že my sme tam tiež asi po vzore jeho začali chodiť. A raz sme sa tam vybrali, nebudem spomenať, za akých okolností. Tak, okolnosť bola jednoduchá. Na našej fakulte sa sedelo do 10. a potom aj do 12. sme sedeli a mali sme takého vrátnika Sporáca, ktorý mal nejaký dobrý vzťah k tej našej katedre tiež. Dali sme si pohárik a mohli sme do 12. a do rána, keď sme chceli byť. Vždy nás pustil a mohli sme ho zobudiť v akomkoľvek čase. To bola taká zaujímavosť. No a on si každý myslí, že on bol nejaký suchár a to v určitom smysle vôbec nie je pravda. Keď mal dobrú náladu a dobré prostredie, tak že by dal si víno obyčajne červené, tak v každom prípade tak bol vlastne fantastická zábava, veľa toho nevypil, to je pravda, ale neuveriteľne dokázal a rád rozprával o všetkom. No ale bolo to dané aj tým, že na našej katedre boli moji kolegovia starší, ktorí s ním nie, že vychádzali lepšie, ale mali s ním taký vzťah, ktorý bol ešte tými rokmi predchádzajúcimi upevnený a týka sa môjho kolegu, ešte stále sme spolu na ústave, Palac Moreja a druhého Gusarišku, ktorý pôsobí v Spojených štátoch na New Yorkskej univerzite.
tak oni to, keď prišiel tak s Ríškom alebo s Mariom, hodiny a hodiny, nespočetne každý týždeň diskutovali o mnohých veciach. Potom, a hlavne posledné 4 roky od 74. do 78. roku chodil pravidelne na katedru a u nás to bolo domovská katedra, vždy si sadol. U nás bola výhoda, vždy tam niekto bol. Čiže vždy mohol hovoriť niečo. Ja som ho poslednýkrát stretol asi 10 dní pred smrťou. Znovu to bolo krásne letné počasie a vedel, vždy sa o tých ťažkostiach, ktoré mal, čo manžel mu zomieral, fakticky ona už bola už veľa diskusie a rozhovor s ňou nebolo. Ono ako predbehol asi o 3 hodiny. Tak vtedy už mal obrovské problémy a zhoršil sa mu sluch, zdravotné problémy, ale vždy vydržal a musel prísť na tú fakultu alebo do akadémie, aby si podiskutoval. To bola taká cesta. Ja som už na pohrebe, musím sa priznať, som ani nebol, lebo bol som v Banskej Bystrici a som sa dozvedel len z novín Expos, dodatočne. Čiže Hrušovský bola tak, a predovšetkým musím povedať, bol neuveriteľne citlivý. Takto. A vedel komunikovať. Tak, keď bol dialog, on vedel a na jeho témy tak to bolo, tak s ním, radi sme s ním komunikovali. No a také záležitosti, že vedľa jeho susedom sa stal môj kolega, ktorý chodil so mnou do školy a učil ho aj Jano Šefran, lebo robil logiku, ale teraz prešiel na matematiku a tieto veci, ale boli susedia, tam bol dialog každodenný cez plot, no a vychádzky a tak to bolo, keď sme mu pomáhali tu jeho chalupu stáť, tak sused bol akademik Hrušovský, tak to boli denné dialógy, sme tam chodili každý deň. Takže asi takto, že to bolo s ním, to bolo mimoriadne príjemné a myslím, že ako logika za určitý status mu mnohom vďačia, preto aj tie spomienky, ak sú to príliš osobné, tak je to nejakým spôsobom zdôvodnené, tak asi toľko. Ďakujem veľmi pekne. Jednu vetu. Áno, nech sa páči, samozrejme. No, keď počúvam kolegov a keď tu sedím vedľa filozofie, ktoré sa zaoberajú tými rodovými štúdiami, tak mi teraz tak napadlo, že fakticky on so ženami nedebatoval. Preto ani nemám tak o ňom čo robiť, lebo ja som napríklad mala veľký rešpekt pred ním a on vzbudzoval tak proste bol takú autoritu, že vzbudzoval tento rešpekt. Ale fakt, že nemohla som sa s ním tak nejak osobne zblížiť. Neviem ako s Várošovou, ale teda u nás na katedre sme boli len 2 ženy strašne dlho. Takže ani nemal veľmi s kým, ale fakt, že so ženami nedebatoval, že všetci ste tu spomínali, ako vás si pozýval chlapcov, mužov, debatoval. Ja teda nepozval na žiadnu debatu.